Vítam vás pri sledovaní relácie Kreslo pre hostia. Dnes budeme spomínať. Na Nový rok to bolo presne 25 rokov, čo vznikla samostatná Slovenská republika. Rozprávať sa budem s politológom Rastislavom Tótom, takisto devínsko-novovešťanom, ktorého zároveň vítam v našom štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Vzniku samostatnej republiky predchádzalo aj spolužitie takmer 75-ročné, veď tento rok to bude 100 rokov od založenia Československej republiky. Aké bolo spolužitie Čechov a Slovákov z politologického pohľadu? No také zvláštne, pretože na samom začiatku, pred tými 100 rokmi, vlastne kde sa vzal, tu sa vzal, vznikol československý národ. Nie slovenský, ani český, ale československý. Čo nemalo žiadnu historickú oporu. Niekto mocenský vznikol, mým schôdom veľmi šikovne to vymyslel, pretože potom sa vlastne aj český, aj slovenský národ odrazu ocitli mimo dosah nemeckej správy alebo rakúskej správy. Takže mohli vytvoriť vlastný štát. Ukázalo sa, že ako vznikajúci štát bol šikovný, ale ukázalo sa, že vnútorné etnické rozpory, oni boli riešiteľné, ale v Prahe nebola ochota ich riešiť, dokonca ani naplňať tie zmluvy z Pittsburghu a z Clevelandu a z ďalších tých amerických miest, kde sa utvárali. No a tak sa stalo, že stačilo 20 rokov a štát sa rozpadol. Celkom pokojne, v tichosti, nejakú dobu existoval každý zvlášť a po vojne odrazu nastala taká zvláštna obnova, alebo iná obnova, ako bola pred vojnou. No a pokračovalo to nejako ďalej, až kým slovenský národ, alebo teda tá kultúrna elita slovenského národa si neuvedomila, že patrí k slovenskému a nie československému národu. A napokon aj českí intelektuáli a kultúrni pracovníci začali viacej zdôrazňovať český ako československý. No a tak potom sa stalo, že na konci 60. rokov bolo treba riešiť aj túto otázku a vyriešila sa celkom logicky v daných podmienkach, inak sa to asi nedalo riešiť. No ale tiež to bolo len na čas určitý, zase prešlo 20 rokov a zase tu bola tá istá kríza, aj medzietnická kríza, okrem sociálnej a politickej krízy. No a bolo treba zase to riešiť inak a už bolo vidno, že vôľa neexistuje. Že 90. roky priniesli nový fenomén, a síce gigantickú privatizáciu, čiže boj o majetky. A keďže český priestor bol bohatší ako slovenský, navyše z Prahy sa ovládali aj tie medzinárodné organizácie, myslím tie organizácie ekonomické, ktoré pôsobili vo svete, ako aerolínie, ako bolo loďstvo. Československo malo, tuším, 17 námorných lodí. Ako bol ČEDO, ako boli ambasády, a ako bol napokon aj zlatý poklad. Aj diamantový poklad dokonca. Takže v rámci tej privatizácie si to politici českí tak rozmysleli, že dobre by bolo vyostriť situáciu a potom so súhlasom obi dvoch strán sa rozdeliť. No a to, čo sme si ukryli, to nám zostane. No takže tak nejako sa stalo, že došlo k rozdeleniu. Ako vidieť, bol to najlepší možný spôsob. Pokojné rozdelenie a myslím si, že... Ale nie všetci s tým súhlasili. Nie všetci, no menšina s tým súhlasila, samozrejme, lebo vždy, keď ide o zásadnú zmenu, tak zásadnej zmene fandí tak možno 15, 20, no nech 30%, ale to už je asi veľa. Ani s novembrom väčšina nesúhlasila, ale proste tak sa stalo. No a možno povedať, že za tých 25 rokov sa
posledných 25 rokov sa vytvorili veľmi dobré vzťahy obidvoch republik, čo je podporované aj tým, že vlastne ani Čechov, ani Slovákov vo svete nikto nechce. Iba my vzájomne sa vieme vzájomne podporiť. Vidíte to najlepšie na športových udalostiach. Keď hrajú Česi s niekým, niekde inde, nikto ich podporovať nebude. Aj keď budú hrať s Islandom, tak budú všade v Španielsku alebo v Amerike podporovať Island. A u Slovákov platí presne to isté. Takže aj oni, aj my sme si uvedomili, že máme k sebe blízko. Nie je to jeden národ, každý si má spravovať svoje osudy sám, to je v poriadku, nie zodpovednosť za úspechy aj neúspechy, ale je tu istá mentálna blízkosť. A možno aj nejaké tie historické skúsenosti, ale to by som povedal, že nehrá veľkú úlohu. Sledovala politológia aj to, aká bola nálada medzi ľuďmi? Že toto viac menej sa už dialo vo vrcholovej politike, ale to, čo sa dialo medzi ľuďmi, sleduje to nejako politológia? Že vlastne aký bolo to spoužitie Čechov a Slovákov? To skôr sociológovia, pretože oni robia výskumy, kým politológovia zatiaľ nerobia veľmi výskumy. Nie také pracoviská, ktoré by robili seriózne a dlhodobé politologické výskumy. Takže niektoré agentúry si to robia a tak by som povedal, že no, ako keby účelovo. Že ako im to vyhovuje, tak to myslíte? Tak, vedia, ako to má dopadnúť. Takže podľa toho robia výskumy. Keby sme sa vrátili do toho 89. roku, keď vlastne padol komunizmus, a potom nasledovali také 4 roky, keď vlastne sa hovorilo o tom, keď sa vlastne najviac ukazovalo tie rozdiely medzi Čechmi a Slovákmi, alebo teda tá samostatnosť, jedni boli za, jedni boli proti. A vlastne najviac tých pnutí bolo viditeľných. Čo sa vlastne všetko dialo? No, ľudia sa hľadali. Teda hľadali svoje miesto vo svete. Vo svete ako takom. Pretože bolo zreteľné, že Československo už nie je súčasťou žiadného východného bloku. A kde je? Teraz nejde o to premiestniť ten vagónik z jedného nástupišťa na druhé nástupište, ale človek musí cítiť potrebnosť, že niekde je potrebný, niekde ho chcú. A takže štátnici tí obehli nejaké tie veľmoci a hneď vedeli, že kde ich ako akceptujú, ale radový človek toto necítil, takže ľudia hľadali. To bolo. No a potom samozrejme menila sa zásadne situácia ekonomická, teda vznikol kapitalizmus. A kapitalizmus to znamená vznik novej spoločenskej vrstvy vlastníkov, až veľkovlastníkov. No a spomedzi radových občanov určitá časť vybehla hore. Ako vybehnúť hore? Porušovať zákony, neporušovať, využívať medzery medzi zákonmi, čiže neporušovať zákony a tak ďalej. Tam išlo o z ekonomického hľadiska o zásadnú otázku a politika sa musela prispôsobiť ekonomike, pretože politika existuje len kvôli ekonomike. Keby ekonomika nebola, politika nemusí byť, nebude o čom. Keby som sa chcela spýtať na váš osobný názor, vy ste to ako videli v tom, kde vedeli ste aj vy predpokladať, že sa republiky rozdelia? Už z vášho pohľadu, z vášho... No, vyzeralo to tak, že niet styčných bodov. Alebo keď, tak len sem tam nejaký, ale principiálne bolo vidno, že to české vedenie ťahá ekonomický záujem a slovenské vedenie ťahá taký nejaký národno uvedomelý, alebo tak by som řekl, také neskorá národná emancipácia, by som povedal. Že neboli pripravení napríklad na ekonomické rozdeľovanie,
Takže tá nepripravenosť stála Slovenskú republiku hodne. No ale to už je pri rokovaniach tak, že ten šikovnejší viacej má. To som sa práve chcela spýtať, že či sme vlastne boli pripravení na to rozdelenie, že vlastne to, čo sa hovorilo, smerovalo k rozdeleniu, ale vlastne či krajina ako taká naozaj reálne bola pripravená na to rozdelenie, či mala inštitúcie všetky? Či... Politicky pripravená určite bola. Pretože inštitúcie vlastne vznikli ešte po druhej svetovej vojne. No a potom v 90. roku sa pretransformovali zostali názvami a tak ďalej, ale pretransformovali sa zmyslom inde, takže potom vlastne bolo treba len rozdeliť, ale čo je veľmi dôležité, a to niektorí politici nezvládali, prevziať plnú zodpovednosť za osudy ľudí. Už nebolo možné vyhovárať sa, že to v Prahe spytlikovali, čo my už môžeme. Nie, to už všetko bolo na nich. A niektorí to nezvládali, toto. A nevyhovárali sa potom na Čechov? Lebo veľmi často som sa stretávala aj s názorom, keď som si čítala české noviny, že tam boli nespokojní, že doplatili na nás. Naopak Slováci tvrdili v niektorých názoroch, že teda doplatili sme na Čechov. Že prečo si myslíte, že toto bolo, že taký pocit nespravodlivosti bol na oboch stranách? No, myslím, že to bolo už len také doháranie toho tla, že ten ohník už vyhorel a bolo to také nejaké opakovanie tých starých floskúl a pomerne rýchle to zaniklo. Dobre, rozdelili sme sa a predsedom vlády sa stal Vladimír Mečiar, teda nie hneď v tom 94. Nevnímate tieto roky pod vládou Vladimíra Mečiara za stratené? Pre Slovensko, pre ďalší vývoj? Ja si myslím, že žiadne roky neboli stratené, pretože jednak to je aj organizačná skúsenosť. Odrazu získali štát, na čo neboli zvyknutí. No, urobili chyby, ale to každá vláda urobila chyby a každá vláda urobila aj veľmi zásadné chyby, ktoré nemala urobiť. Takže tam by som povedal, že intelektuálne tá Mečiarova vláda bola vyššia ako Dzurindova vláda a tak ďalej, že ono to klesá od tej prvej vlády, tá prvá vláda v 90. roku na Slovensku, čo vznikla, tak bola intelektuálne najzdatnejšia. A potom to už len išlo vždy o 1-2 stupninky nižšie. Ale takže stratené roky určite nie. Hovorím, chyby sa narobili, poučné. Chyby urobili, aj vedomé chyby urobili, ktoré nemali urobiť tie chyby. No ale to je práve tá otázka ani nie vlády, ako skôr občanov. Štát môže len to, čo občania dovolia. Občania sa musia postaviť proti politickým rozhodnutím. Napokon aj v ústave je to, že ak vláda sa nespráva dostatočne demokraticky, teda proľudovo, že ju má ľud právo odstrániť. No tak občianske združenia ako si nevznikali a nevznikajú dodnes. To sú fragmenty, ktoré sú tak na úrovni, ja neviem, začiatku 20. storočia, ale nie začiatku 21. storočia. Takže tam je tá zásadná chyba, občianska, ja tomu hovorím, mňandravosť. Také ako blatko. Voda sa vlní, ale blato sa nikdy nevlní. Viac by sme sa mali angažovať. Áno. Vyjadriť svoj názor. Právo na nesúhlas je základ slobody prejavu. Nie súhlasiť akýmkoľvek spôsobom. To sme si pred novembrom robili tak srandu, že sloboda slova spočíva v tom, že človek môže súhlasiť akýmkoľvek spôsobom. No. A človek v slobode môže nesúhlasiť akýmkoľvek spôsobom.
No a toto sa ešte občania nenaučili. Ale nakoniec v tom 98. sa predsa len ukázalo, že nesúhlasia úplne s pánom Mečiarom a situácia sa vyvinula inak. No isté. A dostali sme sa do Európskej únie a vlastne to, kde sme všade boli zamietnutí, tak sme práve za tejto vlády vstúpili. Hej, no ale tam si treba uvedomiť, že do takýchto mocenských medzinárodných spolkov sa nevstupuje, ale priberá sa. To znamená, nie vtedy, keď štát pozvania. Chce, ale vtedy, keď tá organizácia ho chce prijať. A keď ho zase chce prijať, tak musí. Tam už nie je na výber. Takže v podstate, a hlavne taký malinký nepodstatný štát, keď zoberiete Slovensko, no našťastie sa nachádza na nezaujímavom mieste. Aj vojensky, aj ekonomicky veľmi nezaujímavý, čiže vojny tiahnu okolo. Nie cez Slovensko, tým som chcel povedať. A teda aj mocenské záujmy, nemáme ani prístup k moru a podobne, takže nie sú tu žiadne také nejaké geografické výhody, z ktorých by vyplynulo, že Slovensko je strategická krajina. Ona môže byť, ale nie z geografického hľadiska. No a toto zase všetky vlády dobabrali. Neuvedomili si, že strategickosť neznamená byť lokajom mocných, ale vytvoriť taký priestor, ktorý bude užitočný pre tých veľkých. Čo si myslíte, podarilo sa niečo aspoň nie. Z tohto pohľadu? Nie. Absolútne nie. A z pohľadu Slovenskej republiky sa podaril nejaký posun? Za tých 25 rokov sa niekde... Ale to určite áno, pretože napríklad štátne sebavedomie stúplo. Teda som občanom Slovenskej republiky. Hoci samozrejme potom v tých posledných, ja neviem, 10 rokoch alebo tak nejako sa dosť potláča a zdôrazňuje sa akási príslušnosť do Európskej únie. V Európskej únie je štát, nie občan. My máme, kto neverí, nech si pozrie svoj občiansky preukaz, čoho je občanom. Alebo pás, aj tam je to napísané. Takže štáty sú členmi Európskej únie a občania sú členmi štátu. A toto si musia občania uvedomiť, že takto to je. Ale ten štát, ktorý je členom EÚ, je štátom občanov. Takže oni si môžu sformovať ten štát podľa svojich predstav. Nie akých chcú, ale aj treba podľa, no neviem, afektov. To je jedno, podľa nejakých aktuálnych, momentálnych nálad a tak ďalej. To formovanie štátu, to je do značnej miery náhoda. A ako sa tu podľa vás žije Slovákom? Dobre, pokojne. Nič sa tu ani dobrého, ani zlého nedieje, takže taká tá pokojná cestička, by som povedal. Bez zákrut, bez hrbolov. Bohužiaľ, veľmi málo sa tu deje. Napriek gorile a študentským protestom? To sú také okrajové záležitosti, ktoré, ako vidíte, ani to veľmi ľudí nezaujalo. Tie inštitúcie, ktoré by mali niečo v tom robiť, nič tam nerobia. To, čo trebárs v USA bolo pred 100 rokmi približne ešte viacej, lebo ešte pred prvou svetovou vojnou, hneď na začiatku storočia vzniklo to, čo mu niektorí hovorili investigatívna žurnalistika. Dokonca mali aj špeciálnu farbu novín, žltú farbu, preto sa tomu potom hovorilo aj žltá žurnalistika. A bolo to vyhľadávanie korupcie v štátnej správe. Americký prezident, keď videl tieto noviny, tak hovoril, fandím, len čím viacej,
pretože na tom je založená efektívnosť moci. Nie je demokracia, tak je efektívnosť moci. Aby sa nestrácala tá energia, ktorá v štáte a v obyvateľstve je, lebo obyvateľská energia klesá, klesá podľa toho, keď vidí, že štát je tiež mňandravý ešte viacej ako občania samotní, no tak potom si myslí, no tak aj tak nič nezmôžeme. Čo myslíte, že sme takí, že hneď súhlasíme? Že nie sme napríklad v okolitých v Poľsku, hneď budú štrajkovať, Česi sa tiež zbúria, to je otázka vlastnej histórie. Vlastne Slováci prvýkrát naplno dostali šancu vládnuť si sami až v 93. roku. Do tej doby, no bola vojnová republika, ale to vlastne nebola samostatná republika, to bolo odvodené od priania iných veľmocí, Nemeckej ríše, takže celkom samostatné to nebolo. Niektoré prvky samostatnosti, menový systém a taký sociálny systém to mali. A to tam sa ukázalo, že vedia, ale ide o celkové vládnutie a to celkové vládnutie nastalo až v tom 93. roku. Čiže to je aj historický nezvyk. Vždy za nás niekto zodpovedal. Maďari, Česi a podľa toho, ako oni chceli, tak sa aj národu darilo. No a toto ten zvyk, čiže my sme, slovenský národ je taký vidiecky národ. Stále ešte vidiecky národ. Nezvykol si prevziať zodpovednosť za vlastné osudy do rúk a nepustiť to. Nie, že oni chcú niekde hore. No a čo keď chcú? Stačí prečítať ústavu. Kto je suverénom moci? Ľud podľa ústavy. No tak. Nie je tam napísané, že vláda, ale ľud. Tak. Možno mladá generácia, ktorá má väčšie možnosti, aj sa snaží dostať do zahraničia a naberať skúsenosti. Neviem, či sa vrátia všetci, ale sú čo sa nevrátia, sa nevrátia, však to je v poriadku. To tak existovalo od kedy ľudia sú napokon aj naši prapra. Slovania sem prišli od niekiaľ. Slovania tu neboli, boli tu Avári, Kelti a neviem čo všeličo. Tu bolo, takže vždy to bolo tak, že sa národy premiesťovali a niekedy v skupinách, niekedy v jednotlivcoch. To je v poriadku. Na tom predsa nie je nič zlého. A Slovensku to môže pomôcť? Slovensku to ani nepomáha, ani neškodí. Je to taký prirodzený stav. Ešte sa chcem opýtať na vašu osobnú cestu k politológii. To bolo zaujímavé. Ako sa to dalo za socializmu študovať? Bolo to možné? Aj preto vlastne bolo tak, že v 68. roku bol taký zvláštny rok, pretože tam sa uvoľňovali aj politické, ale aj všeobecne spoločenské vzťahy. No a vtedy bol vytvorený taký študijný odbor politológia. Prvýkrát na tomto území, ani pred vojnou to neexistovalo. A nadšenci z radov právnikov a historikov sa pokúsili vytvoriť takýto študijný odbor v kombinácii so sociológiou. No a ja som tam začal študovať. No ale v 70. roku ako buržoázna paveda politológia bola zrušená. Takže existovala len 2 roky. No. Vy ste napriek tomu politológ. Mohli ste študovať? Alebo ako ste vlastne pokračovali v tom štúdiu, keďže vás to evidentne bavilo a sledujete vývoj už niekoľko 10 ročí? Vždy sa všetko darí, len treba chcieť nájsť spôsob. Tie spôsoby nie sú vo vitríne, že idem okolo výkladov, pozriem, aha, toto sa mi páči. Nie, oni sú skôr v skladoch. Takže treba tak nejako zavetriť, že kde čo je a potom tak sa nejako orientovať. No a mňa tieto politické vzťahy zaujímali a tak som nejako vycítil, že v
univerzitnej knižnice existuje aj zakázaná literatúra. A podarilo sa mi cez vedúceho katedry, od ktorého som mal papier, že je v záujme písania rigoróznej práce, aby som mal sprístupnené nejaké knihy k tomu, tak som sa nejako tam dostal. Potom som tam zapustil korienok a potom som už tam až do toho 90. roku chodieval skoro každý deň a študoval. Tam bolo všetko. Ako je to možné, že tam bolo všetko? No, to dovolili. Jednak niečo bolo ešte zo starých čas, spred vojny a potom aj do vzniku zakázanej literatúry. No a potom to bolo tak, že jednak aj univerzitná knižnica nakupovala niečo. Ale vydavateľstva západné posielali, tak povediac, na truc do našich krajín, teda krajín východného bloku, svoju produkciu. S tým, že spáliť to nemôžete, niekde to musí byť. No tak sa to ocitlo potom v týchto 13. komnatách a tam človek, keď sa dostal, tak potom bol ako v ráji, nevedel, že kde sa skôr vrhnúť, pretože tie regály boli plné veľmi zaujímavých kníh a okrem toho ešte katalógy ukazovali ďalšie, možno tisíce zaujímavých kníh. Takže tam bolo veľmi veľa na študovanie aj v týchto jazykoch, slovenský, český. No a som tak trochu vedel anglicky a rusky, pretože aj v ruštine vychádzali ruskí emigranti v Amerike vydávali v ruštine, lebo to posielali do Sovietskeho zväzu. V Paríži. No a niečo skončilo aj u nás. Takže aj také. No a v tých jazykoch som potom sa dozvedel všeličo. Ešte aj srbsky som vedel. Ešte posledná otázka. Čo by ste si vyželali ako politológ, aj keď to nie je veľmi politologické, pre Slovensko? Že aby bolo aké? Po všetkých tých vedomostiach, ktoré máte, ktoré poznáte z okolia, ako sa vyvíjala situácia v iných krajinách. Čo by pre vás, podľa vás, bolo dobré? No, aby tu, ja by som povedal také dve veci. Jedna vec, aby sa do politiky dostali ľudia organizačne zdatnejší, aby politikom nechýbala hrdosť. Tá namyslenosť a hrdosť nie je to isté. Oni nafúkaní sú dosť, ale hrdosť. To znamená, aby boli hrdí na to, že im občania zverili svoje osudy a zverili im aj prostriedky, aby sa mali lepšie ako priemerný občan. To je politická hrdosť. A druhá vec, aby tu bol vytvorený taký priestor, taká vôľa na vytvorenie vízie o Slovensku, o Európskej únii, o euroatlantickej civilizácii a teda aj o medzinárodných vzťahoch. Ale to je taký rád, treba tam, že niekde to Slovensko chce byť. Niečím, teda pardon, chce byť. No a čím chce byť? Lokajom, príveskom, no neviem, gigolom. No, vedúcim štátom nie, na to nemáme tu 5 miliónov ľudí, to je veľmi, veľmi malinko, ale môžeme byť impulzom. Napokon to sa aj očakávalo po 90. roku na západe politici veľmi očakávali, že z východnej Európy prídu organizačné impulzy, pretože táto civilizácia je od 60. rokoch v kríze, potáca. Tá vnútorná energia na západe sa stratila už, vyčerpala sa teda. Čakalo sa, že príde impuls. No a na Slovensku by mohol takýto impuls vzniknúť, len musí byť vôľa. Musí vzniknúť nejaký taká oáza, by som povedal, rozvoja, duchovného rozvoja. No a
Ak to vznikne, tak bude sa mať Slovensko o mnoho lepšie. Nie trochu, trochu sa môže mať aj ako gigolo. Ale podstatne lepšie a môžu si potom aj v Európskej únii všimnúť, že existuje nielen Slovinsko, ale aj Slovensko. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a za to, že ste si našli cez štúdiu. A s vami sa lúčim a teším sa na ďalšie kreslo pre hostia. Dovidenia. Dovidenia.